Získať pozornosť mladých podnikavcov v dobe, ktorá je rýchla ako scrollovanie na TikToku, nie je jednoduché. Tatra banka sa rozhodla osloviť ich tam, kde sa dajú zastihnúť, jazykom, ktorému rozumejú a obsahom, ktorý využijú v reálnom živote. A cez influencera, ktorý nielen kvalitne influencuje, ale aj reálne podniká. Peter Althoff alias Explo je dlhodobo jednou z tvári Tatra banky, takže naša spolupráca pri tejto téme bola absolútne logická a pre cieľovku autentická. Historicky prvá kampaň v segmente malých a stredných podnikateľov šitá na mieru mladým ukázala, ako môžu premeniť svoj nápad na biznis pomocou umelej inteligencie. Explo, ktorý je sám veľkým fanúšikom inovácií, dával každý týždeň návody na promptovanie, odporúčal konkrétne AI nástroje a ukazoval step by step, ako na to. Všetky postupy a tipy, a najmä ready-made prompty pripravené na kopírovanie, si podnikavá mládež našla pekne pokope na prehľadnom, ale za to neprehliadnutelnom webe. A aký bol výsledok? Vďaka dobre trafenej téme aj forme spontánna znalosť značky v cieľovej skupine vzrástla na dvojnásobok oproti všeobecnej cieľovke. Cielená kampaň trafila cieľovku mladých presne a efektívne. Výsledkom je medziročný nárast otvorených podnikateľských účtov o 7,3% a pri cieľovej skupine Mladý podnikateľ vďaka našej kampani narastol podiel dokonca až o 11,3%. Najväčším úspechom kampane sú však nové nádejné biznisy mladých podnikateľov, ktorým Tatra banka dáva slobodu nápadom.